Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal v dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva, ktoré som zvolal tak, ako som avizoval na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva, s tým, že poslanci mestského zastupiteľstva boli 11.5. oboznámení o termíne dnešného rokovania, aj v podstate o programe, kde bolo nevyhnutné najmä dovoliť členov dozorných rád mestských spoločností, ako nám to zákon káže. 31. mája 2012 ma poslanec Kočiš požiadal o doplnenie materiálu na dnešné rokovania mestského zastupiteľstva. Jednalo sa to o návrhy VZN mesta Trenčianske Teplice o zásadách hospodárenia, návrh na potvrdenie uznesení, ktoré som vetoval, s tým, že ukončil tento list s vetou, s poďakovaním a pozdravom priania konštruktívnej spolupráce. Tieto materiály všetky boli vytlačené, kopírované a distribuované všetkým poslancom mestského zastupiteľstva. To bolo v pondelok, v stredu sa mi poslankyňa Špirková ospravedlnila z objektívnych rodinných dôvodov, že sa nezúčastní rokovania mestského zastupiteľstva. Dnes, hodinu pred rokovaním mestského zastupiteľstva, som obdržal list poslancov Ďurmeková, Kočiš, Oriešek, Psotná, Striežka, že sa nezúčastnia dnesného rokovania mestského zastupiteľstva. Tým dávam verejnosti najavo, že ako dlho vedeli o tom, že rokovanie mestského zastupiteľstva bude, že je nevyhnutné zo zákona schváliť niektoré procesy a napriek tomu oficiálne odbojkotovali rokovanie dnešného mestského zastupiteľstva. Ako konštatujeme, podľa prezenčnej listy nemôžeme byť uznášania schopní, takže nemôžeme ani začať rokovať a nemôžeme vlastne ani riešiť veci, ktoré nám zákon ukladá. Toto rozhodnutie poslancov mestského zastupiteľstva ukazuje podľa môjho názoru nielen ich postoj k riešeniu veci, ale najmä postoj k občanom, ktorí sem vedome prišli na rokovania mestského zastupiteľstva, pracovníkom mestského úradu, ktorí museli pripraviť toto rokovania mestského zastupiteľstva oficiálne a distribuovať tieto veci. Takže finančné náklady vyšli absolútne na vnímoč a všetci občania, ktorí sem prišli alebo mali informácie o rokovaní mestského zastupiteľstva, tak urobili zbytočne. Vedome to bol urobený opätovne. Bojkot, hoci ešte v pondelok, títo istí poslanci žiadali zaradiť materiály na rokovania mestského zastupiteľstva. Jediný dôvod, ako to vysvetľujem, je ten, že pani poslankyňa Špirková sa ospravedlnila z objektívnych dôvodov a tým pádom jedna skupinka poslancov tu stratila väčšinu a nemohla valcovať hlasovania tak, ako si predstavovala, tak odbojkotovala rokovanie dnešného mestského zastupiteľstva. V mysle rokovacieho poriadku a zákona budem postupovať ďalej na tomto ohľadne zastupiteľstva. Takže taktiež niektorí ľudia dokonca už včera avizovali, že dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva nebude, takže len poukazujem na to, ako sa tu organizovaná skupina vysmieva občanom Trenčianskych Teplíc a dehonestuje rokovanie mestského zastupiteľstva a celý chod mesta Trenčianske Teplice. Takže ďakujem všetkým, ktorí prišli. Bohužiaľ, bolo to zbytočné z dôvodu vedomého bojkotu 5 poslancov mestského zastupiteľstva. Dovidenia.